Čauky mňauky, ja vás Mišik a dneska vám ukážem opäť jeden z gambitov, ako veľmi rýchlo vyhrať v talianskej hre práve čiernymi figurkami. Poďme si to ale hneď pozrieť a nezabudnite dať subscribe na tento kanál. E4, E5, jazdec na FTI, jazdec na C6, LS na C4, všetko klasické ťahy. Tu čierny väčšinou je LS na C5 alebo jazdec na F6. Ale my skúsime nášho supera trošičku vystrašiť ťahom F5. Po ťahu F5 teraz ten biely sa dostáva do takej zaujímavej situácie, že čo má robiť, a môže vám odpovedať takým ako keby proti gambitom, čo dáva jednoducho zmysel, a to je D4, teda vzniká také obojstranné napätie vlastne v tom centre tých pešiakov. No a teraz dobre, vyhodíme pešiaka, napadli sme jazdca. No a tým jazdcom teda vezme pešiaka na E5. A tu si ten biely akože v úvodzovkách mlaská, hovorí si, jak stojím dobre. Pretože jazdec so strelcom teraz hrozia tu jednak šachy, jednak vlastne tu môžu hroziť vidličky. Proste veľmi, veľmi nepríjemne to vyzerá za toho čierneho. Netreba sa báť, veľa partí určite aj prehráte, ale treba si to vyskúšať. OK, tak poďme na to, že čo ďalej. Zahráme D5, aby sme teda toho strelca vlastne odtiaľto nejakým spôsobom odlákali. No a častý motív práve v takýchto otvorených hrách, keď začíname F5-šiakom v otvorení alebo aj za bieleho, je šach dámu. Dáma na H5, teraz ten král dostáva šach. No a tu začína vlastne celá tá seranda, pretože zrazu to vyzerá pre toho čierneho úplne tragikomicky, ale pravda je taká, že v tejto chvíli v podstate už čierny vyhráva. Je to až neuveriteľné, ale poďme si pozrieť, že prečo. Zahrá G6, je napadnutá dáma a biely pokračuje vo svojom pláne. Jazdec krát G6. A teraz dokonca hrozí odťažný šach zobrať vežu. Král dostane šach, ak by som vyhodil jazdca, tak vlastne prídem o tú vežu. Takže vyzerá to ako celé zle za toho čierneho, ale čierny tu má jednoduchý ťah. Jazdec na F6 a napadli sme dámu. To znamená, ak by teraz vyhodil tú vežu a dal nám šach, no tak my mu tú dámu jednoducho vyhodíme a máme o dámu viacej a šach sa nekoná. OK, no tak v tejto chvíli teraz musí ten biely nejakým spôsobom vyšpekulovať, že čo. A dôležité je, že vlastne on hraje na túto ako keby väzbu. To znamená, ak s tou dámou odíde inde ako z toho háčkového slopca, tak vlastne vy mu jednoducho vezmete toho jazdca. Nezabúdajme, že ešte stále je tu dokonca napadnutý aj strelec. Zrazu to začína byť veľmi také ošemetné pre toho bieleho, ale dobre, ustupí na H4, teda stále tu drží tú väzbu, nemôžeme ako keby vyhodiť toho jazdca. A teda plánuje to, že ak by sme zobrali napríklad strelca, vyhodí väžu a partia teda pokračuje veľmi, veľmi svižným tempom pre toho bieleho. Ale prichádza ten krásny moment v tejto chvíli. Jazdec vezme na D4, teda neberieme toho strelca na C4, ale vezmeme pešiaka na D4. A tu už začínajú naozaj akože trable. Tu si ten biely uvedomí, že asi nie je na tom úplne najlepšie, pretože visí jazdec, visí strelec a dokonca ešte visí aj takýto ako keby šach alebo vidlička pre toho bieleho. A zrazu tých rozjeb je strašne, strašne veľa. OK. Tak čo vám asi zahrá ten biely je, že stiahne sa so strelcom, čo je také logické, pretože ujde z napadnutia a zároveň vlastne si kryje to kritické pole C2, takže to vyzerá tak akože logicky a zrazu tu ako keby ostávajú hop stále vlastne tieto hrozby na šachovnici. Lenže náš jazdec, ktorý zatiaľ teda spravil takúto kariéru, že prešiel na C6 a na D4, sa vráti na F5 a napadol dámu. No a my sme si povedali, že tá dáma musí ostať na tom háčkovom slopci, pokiaľ nechceme dojsť o jazdca na G6. Tak ustúpi s dámou na H3. No a teraz prichádza bombónik, jazdec na E7. Jazdec na E7 a bielý partiu prehráva, stráca figuru a zároveň je úplne pod tlakom, pretože jazdec napadol toho jazdca, ale tým, že odskočil, tak je zároveň napadnutá aj dáma. Teda máme tu jednoducho dvojúde, no a v tejto chvíli, keď ako keby kdekoľvek ustúpi s tou dámou, povedzme na C3, vezmeme toho jazdca na G6 a máme o figuru viacej, máme pekný ako keby vývin a partiu pohodlne vyhráme. Tu ešte teda pozor na takúto akože špecialitku, že ak by sme náhodou zobrali pešiaka, tak ten jazdec zrazu nie je krytý dámou a nám vezme ešte toho jazdca, takže bacha na to.
Vezmeme to samozrejme jascom. Priatelia, veľmi, veľmi jednoduchá taká akože fintička a hlavne má to taký akože veľmi rýchly spád. Ten biely vlastne ťahá úplne, úplne prirodzené ťahy, hlavne teda dáma H5, to vám garantujem, že toto vám zahrá drvivá väčšina hráčov, pretože chcú si dať ten šach. No a v podstate v tejto chvíli môžeme hovoriť o tom, že je to ako keby prehraté, lebo napadnete dámu, on s ňou jednoducho, ak odíde niekam, neviem kam, ustúpi s ňou, tak proste vezmete toho strelca, takže on musí ísť už do tej kombinácie, zobrať to s tým jascom. No a v tejto vlastne chvíli prichádza tento váš hviezdny manéver. Jazdec na F5, napadnutá dáma, dáma na H3 a jazdec na E7, kedy vytvoríte vlastne takúto dvojitú hrozbu. A po ústupe s dámou vezmete jazdca, máte krásny vývin, máte figuru navyše a partiu máte veľkú šancu vyhrať. Ďakujem vám za pozornosť, v ďalšom videu si samozrejme ukážeme ďalšie pasce aj z tohto otvorenia, lebo taliansku hru ja mám veľmi, veľmi rád a práve ma teší, že začiatok som objavil takúto ako keby fintičku, no a preto sa aj s vami chcem o ňu podeliť. Čauky mňauky z Myší a vidíme sa pri ďalších videách.